Toto je naše úvodné stretnutie k programu Kotvenie síly, o ktorom sme vám hovorili na konci power tréningu. Chcem vám povedať v tomto videu, prečo program Kotvenie síly vlastne vznikol, čo prináša, prečo je dobré, aby ste sa zapojili, alebo prečo je dobré, že ste sa zapojili, ak už ste tak urobili. Program Kotvenie síly vznikol na základe reakcií a žiadostí absolventov power tréningu. Totižto oni nám písali, volali a hovorili, že po power tréningu niektoré z tých zmien sa stali akoby sami od seba, že zrazu sa vrátili domov a niektoré veci jednoducho boli iné, lepšie, bez toho, aby sa snažili, bez toho, aby čokoľvek preto urobili, bez toho, aby sa na to sústredili. Jednoducho to tak bolo. Ale povedali tiež, že boli niektoré veci v ich živote, ktoré tú zmenu tiež potrebovali, ale nestala sa tak sama od seba. Akoby tá oblasť vyžadovala viacej energie, námahy, úsilia, systematickú prácu, alebo jednoducho dlhodobejšie zameranie a nevedeli, ako to spraviť, ako v sebe udržať tú silu, ktorú na power tréningu v sebe objavili, tú energiu, všetko to nadšenie a všetko to, toho silného človeka, ktorého ste na power tréningu objavili aj vy. Preto sme vymysleli program Kotvenie sily, ktorého úlohou je doslova, tak ako hovorí názov tohto programu, ukotviť vo vás tú silu, ukotviť vo vás toho silného človeka, tak aby tam už ostal navždy, aby ste ho vedeli kedykoľvek použiť, v akejkoľvek situácii, ktorá nastane. Niektorí ľudia nám hovoria, že vďaka kotveniu sily získali ešte viacej v živote, ako získali z power tréningu samotného. A to práve preto, že boli schopní aplikovať to, čo tam zažili a naučili sa o sebe do bežného života, do každodenného svojho sveta, kdekoľvek sa nachádzali, do rodiny, do vzťahov, do práce, do podnikania, do návykov, do prístupu k vlastnému telu a zdraviu. Tak som veľmi rada, že zvažujete, alebo už ste sa rozhodli prihlásiť do programu Kotvenie sily. Chcem vám povedať 3 dôležité veci, ktoré by ste mali vedieť o tomto programe. Prvá vec je, každý deň dostanete domácu úlohu. Pokiaľ ste už dávno zo školy von, tak to bude milá pripomienka toho, aké to bolo musieť každý deň niečo urobiť, pretože to bude kontrolované. Tak každý deň dostanete nejakú úlohu, ktorú v ten deň vykonáte. Každá z týchto úloh má v sebe esenciu aktivity, pretože my veríme, že nestačí nad vecami len premýšľať, nestačí o nich len čítať, nestačí nad nimi len rozímať a uvažovať, aj keď aj to je veľmi dôležité a podstatné. Ale že tá skutočná zmena a to skutočné rozhodnutie sa práve prejaví akciou, pretože rozhodnutie bez akcie, bez činu, ako hovorí môj známy, je len taká mentálna masturbácia, že jednoducho to nemá v sebe ten potenciál skutočne vás niekam ďalej posunúť. Každý deň bude domáca úloha, niekedy sa vám bude zdať veľmi náročná, vytrhne vás zo zóny komfortu. Bude sa vám zdať, že nechce sa vám do toho, že je to príliš ťažké. A niekedy sa vám môže zdať príliš jednoduché, až banálne alebo bezvýznamné. Ale nenechajte sa pomýliť týmto zdaním a prvým dojmom. Často tie úlohy v sebe nesú veľký dar alebo veľký prínos pre vás, pokiaľ do toho dáte svojich 100%. A to je veľmi dôležitá zásada aj v tomto programe. Že z neho získate iba toľko, koľko do neho sami vložíte. To už poznáte z power tréningu. Tak skutočne dávajte do tých aktivít veľa. Chcem vás aj upozorniť na to, že niektoré z nich budú aj časovo náročné. Niekedy vám zaberú pol hodinku denne, niekedy vám zaberú možno až 2 hodiny denne. Tak chcem vás na to pripraviť, aby ste o tom vedeli. Prosím vás, pokojne si aj privstaňte ráno o 5 alebo ostaňte potom dlhšie večer hore. Vzdajte sa nejaké aktivity vo svoj prospech. Možno toto budú jediné 3 týždne, ktoré venujete sami sebe a svojmu rastu. Tak doprajte si ich skutočne naplno. Ak v daný deň skutočne nebudete stíhať nejakú aktivitu vykonať alebo venovať sa jej, tak vy sami najlepšie viete, či to bude len výhovorka, alebo sa to skutočne nedá. Ale keď naozaj usúdite, že nie je možné v daný deň tú aktivitu vykonať a zrealizovať celú, urobte prosím aspoň ten prvý krok, aspoň najmenší jeden jediný krok, ktorý tú aktivitu aspoň načne. A uvidíte, že v každej aktivite, v každej úlohe, ktorá vás počas tohto programu bude čakať, je priestor urobiť aspoň jeden malý akčný krok k jej naplneniu a potom to dokončiť niekedy neskôr, keď sa vám uvoľní viacej času vo vašom programe. Ja viem, že ste zaneprázdnení ľudia, ja viem, že ste ľudia, ktorí sú aktívni a máte toho možno ešte oveľa viacej, ako potrebujete toho mať. Tak viem o tomto všetkom, ale stále vás vyzývam, dajte do toho 100%, nájdite si ten čas, privstaňte si alebo ostaňte večer dlhšie hore, oplatí sa vám to, uvidíte, veľa z toho získate. To bol bod číslo 1, dajte do toho všetko. Bod číslo 2 je o tom, aby ste boli naďalej tímom.
Tá tímová práca neskončila power tréningom. Pokiaľ ste sa rozhodli vstúpiť do programu kotvenie, stále to bude o tímovej spolupráci. A zo skúseností predošlých kotviacich ľudí viem, že tá tímová práca je tam možno ešte dôležitejšia ako na power tréningu. Pretože každý ste rozlezení na svojom vlastnom mieste, vo svojom vlastnom prostredí, vo svojom vlastnom živote a o to viacej budete potrebovať tú spriaznenosť vzájomnú, ktorú ste našli, tú spolupatričnosť, to, že viete, že všetci robíte spolu jednu vec, viete, že to, do čoho sa vám nechce, tak do toho sa nechce ani pravdepodobne ostatným. Ale navzájom si môžete prostredníctvom zdieľania v tejto skupine pomôcť, podporiť sa, že to zvládnete, že sa to dá a že to stojí za to. Tak pokračujte naďalej ako tým, zdieľajte. Niekedy možno prídete na veci, ktoré sa vám nebudú chcieť písať, ktoré sa vám nebudú chcieť hovoriť nahlas, tak my to absolútne rešpektujeme a nie je potrebné, aby ste zdieľali úplne všetko. Sami si rozhodnite, do akej miery pustíte ostatných pod kožu. Viem zo skúsenosti tiež to, že keď sa niekto rozhodne zdieľať v tej skupine, akoby to oslobodí aj ostatných, ktorí tiež akoby zhodia tú zábranu a povedia si, že tak idem aj ja, poviem aj ja tak, ako to cítim, alebo na čo som prišiel. A stmelí vás to ešte viac, ako si dokážete predstaviť. Tak zdieľajte, podporujte sa ako tým a uvidíte, že vám to veľmi pomôže urobiť veci, ktoré by ste možno inak ani nikdy nespravili. Každý deň totiž to budete v rámci Facebooku zdieľať veci, alebo teda uploadovať možno obrázky ako dôkaz toho, že ste úlohu vykonali. Bude to fungovať veľmi krásne, o tom sa presvedčíte sami čoskoro. Zároveň ako tým, keď budete fungovať, tak vedzte, že ja tu som stále tiež pre vás. Keď budete mať nejakú otázku alebo budete potrebovať usmernenie, napíšte mi buď verejným komentárom v skupine, tak aby to videli aj ostatní a možno to pomôže aj im. Pokiaľ to bude niečo veľmi súkromné, môžete mi napísať súkromnú správu, na ktorú vám odpoviem alebo mi zavolajte. Tak som tu pre vás ako podpora. A zároveň je tu pre vás aj Oli Deáková, naša koučka, s ktorou každý jeden máte 1 hodinu osobného coachingu v rámci tohto programu. Čo vám odporúčam, aby ste naozaj využili, pretože pokiaľ ste ešte nikdy nemali svoj coaching, tak budete prekvapení, aké skvelé je to mať svojho kouča. Dokonca sa hovorí, že každý šampión má svojho kouča, nielen v športe, ale ak chcete byť šampiónom vlastného života, tak a dobehnúť do cieľa, ktorý si sami stanovíte, tak využite kouča, ktorý vám naozaj k tomu môže veľmi dobre prispieť. Tretia vec, a posledná, je píšte si denník. Pre niektorých z vás už možno toto samotné je dostatočným vytrhnutím zo zóny komfortu, pretože neradi píšete, neznášate písať, v škole ste neznášali písať, tak píšte. Založte si nejaký denník alebo zošit, do ktorého to, čo sa vám bude diať tu, napíšete perom na papier. Ja som old school zástanca pero papier, pretože to krásne prepája tie hemisféry a je to skvelé. Ale pokiaľ preferujete zápisky v elektronickej podobe, tak samozrejme môžete aj tak, ale určite píšte to, čo cítite, píšte to, na čo prichádzate, píšte to, čo ste v ten daný deň urobili. Bude to vaša vlastná, kniha premeny, ku ktorej sa vždy budete môcť vrátiť. Tak majte nejaký denník, majte nejaký zošit, do ktorého si budete môcť robiť poznámky a zapisovať si každý deň to, čo ste sa naučili a čo sa udialo. Zopakujem tie 3 veci hlavné. Prvá, koľko do tohto dáte, toľko z toho získate, dajte 100%, získate oveľa viacej. Druhá vec je, pracujte spolu ako tým, využívajte podporu mňa, keď budete to tak cítiť a potrebovať a zároveň máte svoju koučku, ktorá je vám tiež kedykoľvek k dispozícii počas trvania tohto programu. A keď sa rozhodnete, tak aj naďalej. A tretia vec je, založte si nejaký denník, zošit, knihu, písanku alebo aspoň nejaké elektronické poznámky, vďaka ktorým budete schopní trackovať, sledovať ten svoj pokrok a zároveň vám to ostane ako spomienka na 3 týždne, ktoré ste darovali sami sebe, svojmu vnútru, svojmu rastu a svojej premene alebo tým zmenám, ktoré potrebujete v živote. Veľmi sa teším na to, že sa zapojíte, veľmi sa teším na to zdieľanie, na to, čo všetko spolu zažijeme. Na konci nás čaká jedno spoločné veľké stretnutie, kde budeme spolu zdieľať, aké to celé bolo, budeme rozoberať tie techniky do väčších detailov, znova budeme spolu fyzicky prítomní a bude to fantastické. Tak ja sa veľmi teším na vás a to je koniec tohto úvodného stretnutia. Majte sa krásne a vidíme sa 21 dní. Standing outside the bar, standing
outside the fire. Life is not tried, it is merely survived if you're standing outside the fire.